Počkaj, pozri sa, Stanko, deci, ja ti chcem dať po hlave. No dobre, a ja to kladivo musím furt držať v ruke, alebo jak to funguje? Zober si ho a daj jednotku slač nad kvečkom. Kde? Ono... Čo? Ono zmizlo. To je strašne komická hra, ja to neviem. Kámo, a jak sa ti zrazila hlava, jak skutočnosti. Poviem vám, čo sa stalo, keď spolubývajúci vstúpil do vchodu nášho činžaku. Počul ma zvresknúť na prízemie z druhého poschodia a ostal sa na mieste a že OK, teraz musím rýchlo prebehnúť do bytu, aby som nikoho nestretol. Content, ktorý uvidíte, je satyra a nemá v úmysle osmiešňovať ani degradovať vieru. OK. Tak si to poďme spolu užiť. Vyjedete repo? Ideme repo, synu, ideme. Ideme to opačiť. Není šanca, aby sme repo nevyhrali, keď je tu majiteľ topolčianskych taxikov. David je majiteľ logopedických ústavov. Volod je majiteľ sedenia doma, čistý pán. A ja som Ježiš, to mňa poznáte. A to prečo otvárajú? A aj v hre, keď budeš rozprávať, tak tvoja postavička bude takto dvíhať hlavu, jak je tu v lobby. To fakt bude... To fakt, ty kukso. Level je... To je na leveli? Hej. Áno. Tyko! Dobre. Takto sa potom schovávajte, hej, keby dačo. Tak sa schovaj pod veci. Co to robilo? Poďte na vy. Toto správa zase jaký pacient. No, lebo tam nemáme ešte nič. To čo bolo za dýchanie? Akože toto vôbec nevyzerá hra pre mňa. Pozor, to je nejaká žaba. Však my ideme do minusu. Na exekútora na nás. Našiel som vajca, chalani. Oni sa mi rozbili. Čo? Daj mi ich všetky. Nie. Oni stratili kvalitu. Chalani, našiel som vajca. Chalani, zase to stratilo cenu. Nie, zase. Zarobil? A koľko peňazí potrebujeme? Haló? Už máme. Milión. Ja som našiel vajca a tu boli. Ja som s nimi buchol o cenu a oni strácali cenu. Áno, to musíš bakať. Jasne. Veď rozbíjaš predmety, si normálny. Tak ja nemám takú školu, jak ty. Ekonomickú. Jaj, aha, ty nešetriš, vole, aha. Stanko, poď sem! Tu sú dvere. Kde sú dvere? Aha. Tak ja neviem, kde si ty hlavne, aha. Tu, aha, pozri. Idem tam, aha, pozri. Aha, tu je diamant. Stanko, 2 litre. Stanko. Aha. 2 litre. Počkaj. Nech nestratíme hodnotu. Datko, zvuky. Datko, diamant za 2 litre. Dobre, ty. My zbierame ďalšie veci. No a prečo sú tu už divné zvuky v tej hre? No, lebo to je taká hra. Ty si mu to bakol o hlavu! 20 minút to sem nosí. Mu to bakol o hlavu, Stanko, úplne bez problémov. Počúvaj, Stanko nemôže byť posadnutý démonom, on sa nehybe. SD taxi, Stanko. Ty si to buchol? On pohol hlavou. Nie. Počuj, nemôže byť Stanko... Ja idem od neho preč. On je asi posadnutý. Stanko je asi posadnutý démonom. Aha, ďalšie vajca. A to je len 600 korún. Zase som to buchol. Pozor! Hlavu máš jak budzogaň. Ladnička, pome. Ukáž? Tyvo, to je čo? 2900 tanír. Dátko, pozor. Pozor. Počujem ťa dobre. 2000... Počkaj, Stanko, ja mám tanier za 3 litre. Aha. Počúvaj. Takéto taniere nemáte. Ty si to rozbil. Jak som to rozbil? Za 3 litre. Počkaj, ty si do toho zárizol. Ty nesmíš. Nehríc. Toto isté som našiel, toto rozbilo stenu. A že 2800 tam písalo. Počkaj, ja mám opičaka. On mi zárizol. On to rozbil! On rozbil presne tak isto, jak ja. To je máš.
Toto isté som rozbil a ja to je pohode. A ty to bolo rašilo. My sme prišli tak o 5000 behov sekundy. Stánko, ty nesmieš hry staníre. Taniero žrúd SDH, vykrišík do chatu a máte spoluprácu. Aha, pozri, vypadlo mu to. To nevadí, to nevadí. To nevadí. Teraz, Bacha, nechod tam. Alebo Stanko, chod tam. Ty ale aj ten smajlik sa cíti do... Si to prevážil, Stánko, počkaj, ty už nepatríš tým najľahším! The drug heals you and receives... Čo stalo? Nechod tam. Dobre, môžeme ísť naspäť a ideme do ďalšieho levela, poď. Dobre, čak, akože sme dosť zohratí, si myslím. Stánko zmizol. SD Taxi, Wingardium Leviosa. Otváram tu nejaké šufliky rôzne, možné aj nemožné. To sa tu dá otvoriť, to ja som nevedel, že to môžem otvoriť. Tu máš... To bol velice mužský. Utekaj, to je kačica prepadá! Pomoc! Zberi ma kačica! Pomoc! Kde je Kvigol? Neviem. Otče, potrebujem silnú pomoc, naháňa ma kačica, otče. Potrebujem pomoc, naháňa ma kačica, otče. Otče, naháňa ma kačica. Pomoc! Pod postelou. Pomoc! Ona ide po tebe, ja nemám... Počkaj, ja ho viem zdobrať? Počkaj. Však ona má hubu jak malina na Audi. Ona ide, ona! David! David, bež! Utekaj, David, ty nebežíš! Schovaj sa, David! Žere ho kač, on je mŕtvý, nemu upadla hlava! Jaj! To čo je? Čo mňa? Ostalo to na Voloďovi. No, ja Ty a ten Volod sa sústredí sa. To je počuť deti. Aha, to je od Voloďa. Opatrne s mojou hlavou, opatrne. Nebuchaj ma, alebo ja budem sprostejší. Voloď, pozor, to je nepríjemná kačica, nerob to. Daj pop. Áno, bež. On nás môže ešte oživiť, ale nemá peniaze. Menší než 3. Nenávidím ťa, Popper. Nenávidím ťa. Čo sa deje? On nás zachraňuje? Neviem, či nás to... Áno. Volod, ty si hrdina! To boli agresívne zvieratá. Počúvajte, agresívne zvieratá. Bola tam kačica, veľmi silná. A môžeš sa prestať mu šparať v uchu? Kačica! je po Ježišovi. Nie, Ježiš je tu. Ja som za te... Dobre, my nemôžeme na tú kačicu kliknúť, musíme na ňu dať pozor. Poďte za mnou. Mňa nebude... Ty si vo vozíku. Ježiš, koľko potrebujeme konov, chalani? Už máme, už musíme ísť len naspäť. A prečo nejdeme? A my už ideme? Ideme, beraz Ale to je niečo Stanka. dole, tam bolo niečo To už nepotrebujeme, už len naspäť sa musíme dostať. Nie. Pokiaľ ju nestlačíte, ona nezrobí nič, pokiaľ ju nestlačíte. Dobre. Tak to je celkom priateľná kačička. Pozor, tu je... Utekaj! Čo je tam? Čo? No čo je tam? To je čo? Kačica sa... Chalani, nechoďte za mnou, sme pod celou, je tu kačica! Že náňala tá kačica, vy ste ju zburili. Počúvajte, volá, kto ste zburili tú kačicu, ja som si pod postel. Čím ste ju zburili, vy ste na ňu klikli niekto? Ja nie. A kde je moje SD taxi? SD taxi havarovalo. Svine, ideme preňho. Už nemáme peniaze, nemáme ho jak oživiť. Padlo Ale za vás. už ho neoživíš, lebo tie veci ťahali tieto oživujú. Teraz sa oživí.
Jak prídeme dnuka. Stanko, dobre, môj pekný, môj. Zas mám jedno HP. Ale videl si, Stanko, ja som ťa chcel sa ísť vrátiť po teba. Videl som. No, ale oni za keraci, videl si? Oni dvaja hneď, nie. S odpilenými nohami ma tam nechali ležať. Počujte, chalani, ale tu prichádzame k jednej informácii v tejto hre. Keď vás tam sekala tá žena, či čo to bolo, tak ona zobudila tú kačicu, alebo ste na ňu klikli? No, možno ho zobudila ona, ja som neklikol. No môže byť, že aj ona zobudila, ja neviem. Lebo ja som sa na vás pozeral, ona niekoho tam sekala a potom zrazu dostala ona nejaký damage a tá kačica sa pozerala na mňa a ja som musel utekať k posteli. No neviem. Ako, nemáte zú senzitivitu, typci? Počúvajte ma. Čo hľadáš ty? Nič tam není. Haló? Ja potrebujem Poď sa naňovať sa... Dobre, pán je. Pán najväčší. Ste banda vypatlaná. No poďme na to. Zase to isté? Sic. Stanko. Jak si si povedal? Ticho. Jak si si... Pozor! Oni vybuchujú. Som rád, že si ma tu nehali. Som fakt rád. Ďakujem. To je kolektív. Ahu, všetci za... Nevyprávaj na kolektív, ty si chcel Stanka nechať mŕtvého, ja som sa chcel vrátiť. Mňa to odbuchlo, ja som odletel. To čo je? Kto je? Neviem. Ticho. Ticho! Však to je nejaký... Poď sem. Nie mňa! To čo robíš? Zabíja ťa. Jak zabíja? Áno, presne takto. Rozpračil jak hovno. Áno. Natko, tvoja hlava, počkaj. Treba ho dať do vozíka vdať. Poď sem, David. Ja viem, že ty len račkuješ a si v podstate z ETP, ja ťa tam dám. Kde je vozík? Môžeš ho dať, nemusíš dávať do vozíka, vieš ho dať aj do... Dobre, David, Jež, David, ja ťa buchol. Ty už nebudeš mi povedať ani L. Dám ťa tu, dobre, David. Kto verí vo mňa, nebude račkovať na veky. Ty sa zjavíš. Nie. Tam je lepšie, David? Tam je lepšie? Pohodil som mu hlavu trochu. No, dobre, Datko, relaxuje to na nás, dobre? História a dejepis si nepamatuje nejakého umelca ani hrdinu, ktorý račkoval. Toto je zavreté, Poď ticho. Utekam na nocnú krasavec. Akože... odpalil si mi vemeno. Nebudem ti klamať, synu. Ako toto, čo si spravil, bolo, že aj moc na moju tvár.